strašne dobrý kolektív, strašne dobrá atmosféra vládne v tejto škole. Všetko taká priateľská, rodinná atmosféra, nie je školská, určite. Jak sme mali teraz pred mesiacom, pred 2 mesiacmi karneval, tak sme konečne donútili prvých učiteľov tancovať s nami konečne. Zabávali sme sa. Jaj, áno. Dúfame, že to takto isto bude aj na našom výlete. Motto nášho školského vzdelávacieho programu je jazykom a športom za úspechom a snažíme sa ho naplňať výborným výberom jazykových možností. Francúzština, nemčina, aj ruština, aj španielčina, takže je tu už čo vyberať. Učebné pomôcky, ktoré používame na vyučovacích hodinách, sú, môžem povedať, veľmi aktivizujúce, veľmi moderné a umožňujú žiakom naozaj vnímať ten vyučovací proces už moderným spôsobom. Súčasné vyučovacie trendy, ktoré využívame, sú trendy s využitím informačných technológií. Je to interaktívne vyučovanie, kde učiteľ má veľké možnosti. Už od 1. ročníka deti majú aj športovú prípravu. Ja vidím, že veľmi to tým deťom pomáha. Vlastne na tej športovej príprave získajú základy z volejbalu, hádzanej, futbalu. Tak prišiel som sem kvôli hádzanej, lebo tu je príprava na športové podujatie a máme tu viacej tréningov. Tak odkedy som tu, tak sme 2-krát majstri Slovenska. Chalani boli predtým vicemajstri. To sú také vzory tejto školy a títo vyštudovali to tu. Už ani jeden skoro nehrá v zámkoch, okrem Tomáša. A sú to takí v pohode chalani, ktorí poradia vždycky a zastavia sa. Chodíme každoročne do Chorvátska na športové sústredenie. Je to za odmenu pre žiakov športových tried. Chodíme tam už dlhé roky a tam sa vlastne máme možnosť pripraviť aj na tie majstrovstvá Slovenska. Viac zameraní, že môžu sa realizovať aj v športe a aj v nejakých umeleckých činnostiach, ako aj hudobne, aj výtvarne, aj nejak prednese alebo niečom takom. Alebo tiež bolo tu aj je dosť úspešných žiakov na olympiádach. Treba spomenúť aj to, že nielen športové úspechy nás tešia, ale tešia nás aj úspechy v školských súťažiach a olympiádach. Naozaj sú to vynikajúce umiestnenia v okresných, krajských a takisto aj v celoslovenských súťažiach. Ja by som bol rád taký, kebyže som 9, že sa veľa vecí naučím zatiaľ od tohto 2. ročníka až do 9. A chcel by som vedieť rozprávať dobre po anglicky, po nemecky, byť dobrý hádzanár, dobrý futbalista a hlavne sa toho čo najviac naučiť. Tak na tejto škole, keď budeš študovať a pilne, určite si všetko podarí.